Zdravím vás všetkých pri ďalšej časti z hry Zaklinač 3 Divoký hon. V minulej časti sme to skončili pri tejto tu jaskyni, z ktorej na nás niekto rozprával, niekto nás do nej volal. A dneska sa ideme pozrieť, že čo je vo vnútri. Neviem sa adekvátne pripraviť, keďže reálne absolútne neviem, o čo ide, takže pôjdeme na slepo, tak ako na toho volkolaka v minulej časti. Ale to hádam nebude vadiť. Vieš, odkiaľ prichádzam, hej? Tak to by si sa mal bať. Neviem síce, kto si, but you are weird. So I'm gonna kill you, bitch, if you're gonna try to kill me, just like that, The powers that protect me, they sense whence you come. Dobre, šéfe. Tvoje sily sú dead, reálne. Vlkolaka som zabil a tých pár vlkov, čo tu sú, na okolí ťa neochránia. Okej, čo to tu máme? Aha, to je toto, jasné, okej, už viem, už som spomenul. Why spill this blood? Are you here to grant me death? Or is my freedom your wish? No tak teba neoslobodím ani za 3 roky, ani nikdy proste, nikdy. I set out to hurt anyone. I was attacked, had to defend myself. I sense no wrath. Didn't come here in anger. Beguiled by darkness. But your heart, it is not black. I can hear a voice. Can't see who it belongs to, though. I am but a spirit. I am but a whisper. Whisper to the wolves. Tell them to stay away. Who are you? Once I protected them. Now they protect me. I protected this spot from the crows. The crones killed me. My spirit they captured, imprisoned me in the tree. Aid me. Free me. I wish to be free again. Yo, no way, man. I'm not gonna free you. You tried to kill me with a fucking werewolf, you retard. The crones. What do you know about them? The sisters are older than the oldest trees. Velen is their realm. All life here serves them. The sisters live concealed. You will not find them. They hear all. You cannot hide. Mm-hmm. Jo, ježibavy ma nezajímajú, ale tebe určite neverím, šéfe. I don't believe you, spirit. Too many claim your evil. Your words alone, not enough. Dare harm me, and against you will rise. Silu prírody zvládnem, ty čurák. Silu prírody zvládnem. I am not scared of you. I am not scared of you, fucking spirit. I killed many spirits. You are just next in the line, man. Nothing more. Moja šlena poslala je 1000 pavúkov, ja ich zabijem. OK, polovica HP. Chlapec je dosť slabý, akože na to, že ochránia sily prírody. A však čo ja sa starám, o chvíľu bude mŕtvý. Vlastne on už je mŕtvý, okej. Okay. Asi vykrvácal alebo čo. Zajímavé. Pohoda, ja si myslím. No, takže sme splnili aj sidequest týmto. Zajímavé. Veľmi zaujímavé, ale počkaj, dostal som poison od týchto malých čurákov. Dokonca trojty. Budeme musieť vypiť Violi Med na 1000000%. Jo. Na 1000000% bielý med, pretože toto ma zabije. Ak to neurobím.
Len pár škrabnutí. Veď som sem prišiel s polovicou HP a obrali mi iba štvrtinu z tej polovičky, takže ja som v pohode. A tri vybušné šipky. I mean... Prečo nie? Sice je ich dosť málo, ale... Na niečo sa možno zídu v budúcnosti. Vystrieľame ich extrémne rýchlo, ale... Lebo sú len tri. Dobre, chlapec... Dostal na piču. Je z neho aj nejaký ľud, očividne, pozrime sa. Diamantový prášek. Ja už tvoje sily prírody môžu ísť do ryti, už tu nebudeš nič ovládať v okolí. Asi som robil službu svetu. Že vraj ľudia hovorili o tom duchovi niečo zle. Si som nič neodpočúval, ako Geralt. Ale Geralt má lepší sluch než ja, takže... Pohodička. Toxicita stále stúpa, ale ja pevne verím, že sa z toho Geralt dostane. No a my môžeme ísť ďalej. Pretože toto tu máme za sebou. Pojedeme sem. A pojedeme sem ďalej, hore, do hôr. Hore, do hôr, áno. A potom pojeme sem dole na toto pobrežie a preskúmame celé to pobrežie, čo tu má, čo tu je. Len dúfam, že ma tá toxicita nezabije, to by bolo nepríjemné dosť. Vidím tu dosť veľa... Čo to je? To je decko? To je mŕtve decko. Je tu ešte niečo v tomto zasranom lese, o čom by som mal vedieť? To je čo? Ďalšia mŕtvola. Nejaká žena. Jo, I don't know what's going on here. But... It is not very nice to see corpses here. A ešte horšie je vedieť to, teda nevedieť, že čo ich zabilo. Tá toxicita stále stúpa. A ja začínam mať... obavy. Ja budem musieť vypiť ďalší bielý med. Lebo toto je veľmi špatné, veľká špatná. A... Vážne, už nemám drevo? Asi mi už došlo. Budeme musieť urobiť nejaký ten bielý medík ďalší, lebo už nemáme žiaden po tomto tu. Dobre, musíme sa nažrať. Cibuľačky najlepšie. A trošku pomeditujeme, nech tá otrava pominie. Tak do veselého dňa sme sa prebrali, prebudili. Tak, žiadna otrava, všetko OK, môžeme ísť ďalej teraz úplne bez problému. Samý kozí písk, to musíme využiť. Takúto farmu na kozí písk. Zadarmo kvebrit, I say no, I say yes to it every time. I would say yes to it every time, samý kozí písk, ja, to je brutál. Všetko poberem. Everything will be mine. Yeah. A ďalší a ďalší a ďalší. I am loving it, milí diváci a divačky. Našli sme... rozcestí. Značku na rýchle cestovanie. Dobre, ešte nejaký? Sú nejaké pekné čierne kone. Ale tie nás nezaujímajú, nás zaujíma ten otáznik na našej mape. A ten sa nachádza tu. Ale čo tu kráča? Čo to tam máme? Golem! Ale... Týchto mám rád. Väčšinou. Keď mi nejebnú jednu popisku. Čiže môžeme si dať whale oil. A môžeme vypiť... prvotriedny Petriho filter. Mám 8 toxicity, čiže toto by mi nemalo absolútne ubližiť. It is clean, it is nice. And we will kill this bitch quicker than anything else in the world now. No, poď. Jo, chcel som, že to ubránim kvenom, ale... Nemusím ešte zatiaľ... ...to extrémy robiť. Predsa len začíname s bojom. No poď. Ďalší kven, parada, ešte aj stun od tohto. Bože, ja som ubral reálne prvú štvrtinu. A teraz reálne až na polovicu HP ho to jeblo, ten overpowered kven. Jej, bože môj. Chlapec je v piči. Škoda, že o tom neviem. No,
No chvíľu, ako možno príde. Jo, nice try, bro. Stamina je trošku na mále. Poď, pukni ma. Jo, už je mŕtvý reálne. Ježiš. Mňa netrebalo dávať ten Veil Oil, stačí len ten Potion. Ale tak ten Veil Oil sa zjde na všetko, nielen na týchto tu golemov zasraných. Dobre, poď nejaký materiál z neho. Nesťažujem sa. Poďme využiť ešte ten Petriho filter, keď ho máme aktívny. Sa nám zíde. Nejaká zbroj. Nejaká pekná zbroj. Stredne ťažká Axi Sign Intensity. Jo. Je to veľká škoda, že ja mám celú sadu, na ktorú som minul celý svoj majetok. Takže tento armor pôjde tak maximálne do koníka a rozoberie sa v budúcnosti alebo preda. Počujem chrobačky tam dole. Tak sa na ne poďme pozrieť, že ako sa im darí v tomto daždi peknom. No čo? Ako vám to ide? V pohode? V pohode až doteraz, čo? Ja som to vedel. Som vám skazil vaše denné plány. Bohužiaľ, taký je život. Niekedy príde zaklinač vás zajebať a on dojebe celý váš deň. Dobrý pokus. Môžeme teraz fajne pofarmiť kven na nich. A nielen to, aj iné znamenia možno. Fú, tak to je veľký kokot. Dobre. Safe. Sú tam aj mali okolo neho, ale s chvostom. Dobre, to je potenciálny veľký matroš z týchto frajerov. Dobre, priťahni ma, poď. Poď. Len poď. Keď ma chceš, tak si ma aj zjedz. Ale prv sa musíš trošku posnažiť. Viacej než tou pavučinou, ty čurak. Dobre. Chlapec ma zachránil tým chvostom reálne, lebo vďaka tomu, že ma hitol, tak sa mi podarilo dodžnúť to pľúvanie toho veľkého chuja. Nie, strach. Dobre. Vieš, do koho skáč ty čurák jen. Obhádžem ťa nožikmi. Ešte jeden? Dobre, poď. Nice strike, takže hej. Poď. Dobre. Na týchto paučkov je veľmi dobrý Axia Quen. Ešte hlavne, keď je dážď. No, dobrý pokus. Takže hej. You try, but you fail. And it's only your fault, man. How long you gonna make me wait? Only your fault. Ja, dobre. Zývaj si. Budeš chcieť ma opľuť? Nepríjemné, nechcel by som. Nechceš bližšie prísť? Nech ti dáme dávku kvenu trošku. Dobre, chlapec padol. Armor piercing 70%. Na pohodu. Je to lehký ako facka. Poď, ja viem, že ma chceš dohárkať. You are predictable. Very predictable, man. Ďaké. Too easy with Petriho filter this fight here. Aj tie nože dosť pomohli. Vedel som, že sa zídu. Hlavne po týchto tu narmorovaných chrobačkoch, keď to hádžeme, tak ich armor reálne znamená veľké hovno oproti tým nožom. Paráda. A prišli sme o nejaký? O jeden. No to je pôjde. To je malá strata za takúto výhru. Ale dostali sme pár škrabancov, čiže... A zjem cibuľačku, asi mi prečo ne. No, ešte tu ostali pár maličkých chlapcov. Vybavíme aj ich.
Predsa už sme zabili ich Big Mama and Big Brothers. Tak ich tu necháme sami takto. Týchto maličkých čurákov. Hej. Tu som. Poď sem. Tak, správne. Pri týchto sa oplatí Kven dávať trošku skôr, lebo nikdy neviete, že či bude útok takýto pomalý, alebo extrémne rýchly. Toho sa väčšinou bojím pri týchto malých sračoch. A hlavne dávajú poison a určite nechcem wastenúť Petriho filter a ani nemáme na White Honey nič, takže určite nechcem poison z toho čuráku dostať teraz. To by bolo podstatne nepríjemné. Ale zvládli sme to obstojne. Tam dole sa niečo nachádza, ale oplatí sa tam ísť? Nie. Musíme ísť do hora. Musíme ísť naspäť ku rozcestí. To je čo tu hore? To je ďalší bies! No! Počúvajte ma sem, táto časť je vážne už trošku akčnejšia ako tam bola. No čo je, čurák jebaný? Budeš horieť. Vieš o tom? Budeš horieť za chvíľu. Nemohol som dodžovať by the way, lebo nesom v kombate z nejakého dôvodu. Ja, dobre. Zajímavý kopec ináč na boj tu. Chceš horieť? Bolo by dobre. Kebyže si tu pohorel trošku. Rozsekáme tvoju riť. Armor piercing nože. A to skúsim. Mám piči. Reálne prší, treba ten coin využiť ešte pokiaľ máme Petriho filter. Hor, debilko. Mhm. Dobrý pokus. Možno normálneho človeka, ale Geralta nie. To akože ma ako oslepilo, keď reálne ani na mňa niečo mal ten čurák vyjebaný. Ha? Jak si ma oslepil, čo? Ty ale že to trvá nejako dlho. Reálne nič nevidím. Dobre, dve kotule, lebo kokot sa rozbehol rovno, keď som bol pred ním. Centimeter. To ma hitlo, hej? Dobre, mám piči. Nevadí. Čo už narobíme, ne? Som reálne za tebou. Tak, to je lepšie, hej. Poď, bež. Try to hit me, boy. Do piči aj s hitboxom pojebaným. Nerad bojujem na kopcoch, presne z tohto dôvodu. No proste chlapec je nado mnou. Animácia je taká, že ma ani nehitol poriadne a proste aj tak ma to hitne. Ja čau. Si skončil. No. Šiše tu rozliecel na malý kus hovna z šéfe. A máme z teba kvalitný matrož aspoň. Na pohodu, ja si myslím. Tri harpie, ty vole. Ja dneska lovíme vo vejkom. Dneska to ide. Hello there. I am here. Tak, tak, leď dole, leď dole. Úplne dole hovorím. Harpie sú celkom straightforward, akurát sú dosť nepríjemné, keď ich je veľa, mi veľa na kope. Ale tieto sú úplne braindead. A sú len 3. Takže to sú reálne free killy. Nice, Geralt, som rád, že sa trafil. Dobre. Jo, ich dodge sú niekedy otrávne, ale... Tak či tak. Doesn't really matter. It is pretty straightforward. Tam sú nejakí vlci. Ďalšie harpie. Postaram sa o vás. Tepierka väčšinou bude treba na šípky do kuše. Takže preto ma harpie zaujímajú, ináč by som tu neišiel. A keďže sme ešte za celý náš let's play videli len tieto a ešte nejaké kúsok ďalej. Tak tieto by som rád zabil. Na tamto som nemal chuť, ale tieto si podám s radosťou. Hej! Kam to tu lietame?
Pekne na zemi buď. Nedovolím ti vzlietnúť znova. Dobre. Tak hunting session je za nami a teraz môžeme ísť huntiť iné veci. A.k.a. zaujímavé miesta. Správne. Zaujímavé miesta, tie mám rád. Tie majú všetci radi. Lebo sa tam skrývajú tajomstvá, loot, príšery. A keď sú tam príšery, tak sú XP. A keď tam je loot, tak je materiál. A je to hlídaný poklad, okej. Okay. A čo ho stráži? Nič, dobre. Tak to je celkom straightforward, ne? Nice. Ďakujem za hlídaný poklad, ktorý nikto nestráži. Som fakt šťastný. Aha, okej, tak niekto ho predsa len stráži. Len bola skrytá slečna. Dáš mi už tentokrát nejaký loot? Či na to serieme už zase, hej? No, nice try, bro. No, nice try, girl. Lebo toto je dievča očividne, aj keď... dosť... nepekná žena, okej, okay, cool. A viete čo? Pojeme na tých volkov aj, pretože... Tak už aj pre nový dôvod, a to je relik, ktorý sa tu niekde skrýva. Ale aj preto, lebo máme ešte Petriho filtera a nechcem, aby išiel na zmar. V žiadnom prípade. Hello guys. I'm here. We're gonna have so much fun now, guys. Fúha. Ale jaký požiar sme tu urobili. Paráda. Hej, hoši, you need to chill out a bit. Nemám nejako vigor. Potrebujem, aby ste boli v kruhu priateľstva, a.k.a. Jerden. Nie, ja to bol fail, nevadí. A ja niekedy udrem do Narnie, predstavte. Ale absolútne to nevadí. Len mierne škrabance. Pohodička, úplne easy fight. Wow. Kámo, dneska akože, čo to tu nachádzame za príšery vo voľnom prehľadávaní sveta, akože BS. Vejky, krabropavúk, a.k.a. Endriaga, a.k.a. neviem čo, proste chrobačik. A teraz bazilišek, hej, tam ho počujem kikiríkať, ty kokot. No dobre, no, ako ten padne určite, len potrebujem sa na ten fight trošku pripraviť, nemôžem tam len takto halabala a poison proti tomuto kokotovi mi veľmi nepomôže. Keďže bazilišek je sám pľuje poison. Teda pokiaľ to je bazilišek, keď to je kurolišek, tak poison mi pomôže, ale radšej by som išiel na istotu a dal by som si nejaký ten, ako sa tomu nadáva, bleeding potion, alebo teda bleeding olej, alebo falka olej na zranenia. No, falka olej by sa asi zišiel najviac proti týmto veľkým sračkám. No mi zdalo, že som tu videl červenú, ale tak to bola len tráva, očividne. Ma to osralo. Ale niekde tu je čestka, chlapci a devčence. Niekde tu je čestka s artefaktom a ja by som ju veľmi rád našiel, keďže tu žiaden trapný Nilfgaardský kemp nie je. By sme sa vedeli k nej aj dostať. Reálne by sme sa k nej vedeli aj dostať teraz. No neviem, kam mám kúkať. Keď sme zabili tú močalnicu a prišli sme sem, tak... tu na niekde to hovoril, čiže... smerom naspäť sa neoplatí za ne asi. Možno, že tu hore. A možno, že smerom k baziliškovi? I'm not sure. Že by tu? Tu niekde? Jo. To je ono. Tor Lara. Paradička, okej. Okay. Samozrejme, tieto artefakty budeme riešiť, ako som už povedal. V minulej či v kojkej predminulej časti. Až keď odomkneme... majstra mečov, majstra kováča, lebo teraz nám s týmto tu nikto nepomôže.
Zatiaľ to len zbierka artefaktov, ale potom z nich, z niektorých z nich, ktoré si vyberem, z nich budú dobré meče na budúcu usage. Dobre, takže, zišlo by sa nejaké drevo mi nájsť. Nie je tu nejaký kmeň, zrubaný strom. Už som potreboval campfire si urobiť. Ale v okolí nevidím nič. Ty vole, tam je aj vidlohon alebo vyverna, či to tam letalo, videli ste to na chvíľu? Nechal tu niekto nejaký campfire pri tejto ruine? Asi nie. Asi veľmi veľa by som chcel. Piči, ale Falka by sa fakt zišla na tento boj. Počkať, pojedeme... Hej, pojedeme smerom naspäť. Môže tam bude pri tom zaujímavom mieste niečo. Ďalší vlci, okej, pohoda. Zas ich je extrémne veľa, však prečo nie? Však prečo nie? Však ja som len zaklinač, ne? Hello guys. You got burn. You got burn. Tak. Na pohodu. Zatiaľ. Len jedno. Len jedno kusnutie od nich. Tak v pohode. Ja si vykrovať sa, čo? Ani nestihneš, dobre, stihneš dobehnúť, ale nestihneš urobiť nič. Nič zaujímavé nestihneš urobiť. Dobre. Ešte dvaja. Tak tu není žiaden zrubaný strom, reálne pri tej bažine ich bolo milión a teraz tu nie sú žiadne. Ideme jedna v jedna s tvojim šéfom. Nemusíš otravovať. Pekne si radšej schrupni ešte predtým, než ťa rozsekám. Dobre, time to rozsekať. Ťa, easy, dobre. Pohodička. Možno, že tam pri tej... Viverna. No, chlapci a devčatá, dneska to je lov veľkých nebezpečných monštier. Dobre. Úplná pohodička. Ja si myslím. Úplná pohoda jahoda. Na túto asi aj nebudem nič piť. Maximálne si dám ďalšiu cibulačku. Možno, že tam hore je nejaký campfire alebo niečo. No poď. Poď, poď. Pekne jebni dole, áno. Good girl. A jak ju akože zabijem tu, no to som nepremyslel, dobre, čo? Potrebujem, aby tu prišla, reálne. Nechcem na tom kopci bojovať, to je pičovina. Tu poď. Lebo ťa tu dostreľam, reálne, I'm not kidding, man. No, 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 no. No? A teraz. Yeah! Do piči. Jeblý hitbox zase. No, dobre. Pohodička. You missed. You missed by a long shot. Pohodička, pohodička. Nožiček nechceš? Ale jasne, že chceš. Trošku ardu. A s Bohom. Dobre. Nekvič mi tu. Radšej mi daj veci so seba a... Oné, žerhlinu navždy. Zase sme prišli o všetky šipky. Ale to nevadí, stále máme životnú zásobu z našich findings in zaujímavé miesta. No poďme sa pozrieť, čo je pri tejto vežičke. Dúfam, že tu bude nejaký campfire alebo nejaký pozostatok. Táboriska, táboru. Je tu taký pozostatok, jak moja riť. Reálne nič tu nie je, ty kokot. Nič. Tak neostáva nám nič iné, len to zaujímavé miesto tam dole ísť. Prezrieť, či tam náhodou nebude padnutý strom. Alebo pozostatok stromu, kmeň nejaký. Počujem ďalších vlkov. No, sami vlci a sami vlci po veľa ich tu je, ty vole. Big numbers, Mason.
big fucking numbers. Sadnem si tu na koňa, reálne tu mám toľko toho kozieho písku, že dovidenia reálne. Nenazbieram sa ho nikdy takýmto štýlom, keď budem pešo chodiť. Trebujem koníka pekného. Nice roach boy. Tých volkov sariem teraz. Treba mi fakt už nájsť to ten... padnutý strom, alebo kmeň stromu. Vidím niečo na tom moste. Človek. OK. Simple job. Tábor zbojníku. Zajímavý tábor. Ste si urobili zo zasraného mosta tábor. Geralt má nadprirodzené schopnosti. Dobre. Geralt vie doraziť chlapca na diaľku, hej? Zaklinači sú fakt nebezpeční. Čo mi tu nadávaš, jebe ti? Si úplne sprostý, alebo čo? Tak ľahni si a skáp pekne. Nemáte tu campfire náhodou vo vašom tábore? Reálne tu nemáte nič. Počkaj, toto je campfire, ne? Nej, ale nepoužiteľný. Kurva! Joj. Reálne teraz, keď mi treba campfire, tak neviem žiadne nájsť. To není možné toto. Ja na toho kuroliška, lomeno baziliška, nepojdem bez prípravy. To akože... zabudni. Ešte aj vidlohon je vedľa toho. Že to absolútne v žiadnom prípade takéto vylomeniny nebudem robiť. Musíme proste nájsť ten... musíme proste nájsť to drevo. To je priorita teraz. Nájsť to drevo, urobiť falka olej. Potom byť spokojný so životom. Že ten boj vyhráme bez problémov. Pri ceste to asi nenájdem, čo? Pri ceste nájdem tak holý penis. Jo, tu je toto, tu bol ten golem. Ale to nás nezaujíma, nás zaujíma to drevo. Nejaký kmeň, come on, man. Chlapci, vy tu nemáte? Niečo. Come on, Roach. Nejaký strom vyschnutý. Ježiš, ja neverím, že tu v celom posranom lese není ani jeden takýto strom, veď tam dole ich bolo milión. Reálne, v strede mapy ich bolo milión týchto kmeňov a padnutých stromov. Bacha na volkov. We don't want to disturb them right now. Tam niečo vidím. Jo. Je to holý kokot maximálne, nie? To čo nám treba. Je toto možné už? Doriti tu ešte aj. Ježiš Mária. Hej ja. Mare, kde sme vlastne až? Jo. To je v riti materinej sme. Dobre, neviem to nájsť, takže budeme to musieť urobiť nasledovným spôsobom, že sa fast travelneme do hostinca. Hej. A tam budeme chvíľu variť a pripravovať sa, keďže neviem nájsť ani jedno posrané drevo. Tak. No, sadaj Geralt. Reálne v celom lese ani jeden strom padnutý, alebo kmeň stromu. Nič proste, hej. Nechápem. Nechápem. Nerozumiem tomu, nechápem tomu. Dobre, máme tu nový skill point do silného útoku. Critical hit chance increases with load. Spôsobí 10 rovnováze protivníka. Jo, toto si dáme, určite. Obrana skill point. Vyššia účinnosť vydrže pri pohybu, poškodím za škrabancem. Toto si dáme. Pojdeme za radom asi, toto. Väčšia burn šanca. Väčšie biesnení. No a môžeme ísť variť. Vieme vyrobiť nejakého bieleho racka. Sme toho pozbierali
podstatne dosť teraz. Toto je pure vitriol nigredo, to nebudeme určite používať. Restores of quality, to môžeme použiť. To nie je žiaden problém. Toto nie. Počkaj, to je pure? Aj to je pure, takže to nie. Quality, ale tieto prášky sa používajú aj do výroby, takže to nie. Máme tu Quebrit, 146 kozího písku. Môžeme niečo použiť. Na Quebrit mi treba 48, čiže môžeme použiť niekoľko z tohto kozieho písku na výrobu. Asi do konca tejto zásoby alkoholu to budem používať. Tak. Ešte. Už nemám alkohol? Nič? Dobre. Disappointing. Nevadí. Treba sa s tým naučiť žiť. Vyrobíme si Quebrit zásobu. Prášku. Dobre. A teraz to hlavné. Falcablot. Talou. Vermilion Pure by mi trebalo. Mám vôbec? Vermilion Pure? Mal by som. Mal by som mať, ale nemám. Okay. Ja napravím. Alchemia. Vermilion. Jo, presne. Potrebujem čistý. Ďakujem. Olej. Musím ešte raz ísť vonku stade, aby to uvarilo reálne. Falcas Blood, rýchlo. Chcem vybaviť toho bazilička strašne moc. Tak, tu je to. Vermilion Essence. Dobre, Quebrit by sme mali mať, ne? Pripravený, či? Áno. Hydragendum tiež, toto by sme mali mať tiež, dobre. Tak, Falca a toto nie. Poušníky. Vyrobíme si... Čo mi na toto bude treba? Tak staminu, ne? Staminu už mám. Bielý med mi treba, zásobu bielého medu mi treba. Krebis. Quebrit. Alebo... Využijeme... Hydragendum? Nemám. Dobre, tak Quebrit. Quebrit teda. Dobre. Jeden White Honey, kebyže náhodou to išlo do kritickej situácie s toxicitou. No. Bolo toto také ťažké reálne. Musím proste fast travelnúť kvôli jednému zasranému campfireu, ty vole. Jaj, bože. To môžem zahodiť, toto sa môže vyložiť pekne. Dobre. Musím nakúpiť ďalší alkohol. Ale tak to je to najmenšie, nejakú vodu dokúpiť ešte prípadne. A bude nám fajn. Hello, brother. Dal by som si niečo k pití. Ešte vodu, dobre. A možno... Možno jablko? Na jabčák? Yeah. Thank. A ešte cibuľu, nemáš cibuľu ešte? Na cibuľačku. Jasné, že má... Chlapec je plný zásob. Paradička. Thanks. Dobre, sme trošku v minuse s peniazmi. Ale to ma tak netrapí. Hlavne, že máme... Hlavne, že máme materiál a suroviny na prežitie, takže... To je dôležitejšie. OK, môžeme sa vrátiť po toho baziliška lomeno kuroliška a uvidíme, aké veľké problémy nám bude robiť chlapec, takže rozcestí a potom zabijeme aj toho vidloho, na čo je vedľa. No issue. Tam je niekto nový na tom moste. Nejaká príšera, nejaké monštrum. Aj noví vlci tu prišli. Prv by som radšej vybavil tých vlkov, až potom toho, čo je tam na tom moste, nový niekto. Hello guys. Guess who's back? Back again. Kvalitný quen spam. Tak sa to robí tam.
Toto sa nerobí. Ale snaha sa cení. Au. Hoši, nechcete horieť? Trošku ohníka. To sa vám zišlo, podľa mňa. Bye bye. Tento ešte chytil z toho ohňa na zemi. Paráda. Clean. Jaké ti črevá paradička. No a čo nám to tam... Čo sa nám to tu vyklubalo pri tom moste? To je troll, ne? Hej, to je trollík. Čau. Čau, bratu. Máme sa. No, zozadu asi zbytočne to udieraš, Geralt. Fajno mi dal facku. Čurek. Nice try. Však to piči, Geralt, je veď? Použij ten kven, keď to od teba chcem. No vidíš, to ide, keď sa chce. Prema by ma udrel. Aby nám kven doplnil trošku staminy, sme v kritickom stave. Tuhý bastard. Z teba bude materiálu, veľa to viem. Nice try. Takže nice try, chlapec sa snaží. Ale skončil práve. Dostal KO. Dobre, paradička. Mutácie skill point. Nice. I am happy with this. Very, very happy. Dobre, pozor, aby som sa nezabil z veľkej výšky. Let's go. No, môžeme ísť na toho baziliška. Paráda. Dneska samé zaujímavé monštra zabijame. Celú časť. I'm very happy about this. Lebo zaujímavé monštra majú väčšinou v sebe dosť veľa kvalitného materiálu na poušníky. Aj na ďalšie veci, čo sa týkajú alchemie, takže ja som len rád. Len a len rád. A spawnol sa nám tu nový kozy pisk. Čo taktiež veľmi oceňujem. Aj noví vlci, čo veľmi neoceňujem. Takže ideme od nich veľkým oblúkom preč. Budeme sa sústrediť na náš hlavný target. Ktorý bol niekde tu pri tom strome, nie? Za tú vežičkou. Ale potreboval by som trošku zregenerovať HPčka, lebo som do gabany dosť. Po poslednom boji. Takže pozbieráme tento kozy písk. Čo je tu. A odpočíneme si na chvíľu pri tejto veži. Sice bez campfireu, ale tak čo už. Čo mám robiť proste, keď tu není žiadny strom padnutý. A Geralt není naprogramovaný tak, aby vedel zbierať konáre zo zeme. I'm sorry. I am very sorry. Ten zvuk mi je známy. Jo. Takže on mi poranil ruku, aj keď som ten úder vyblokoval, hej? Magic. Reálne mágia, ty kokot. Dobrý pokus, šefe. Almost got me there. Ešte ma pichol čurak. A reálne mi to urobilo 2 damage, takže I don't really care. Dobre. Tak, poďme sa vyspať. Reálne. Nažrať sa predtým. Meso. A voda. Meditácia do rána. Tak. Namažeme si meč falkou. Napijeme sa puštíka prvotriedného. A môžeme ísť na to? I think I'm ready. No poď, čuráku.
On dúfam, že nenabejte im to vyvernu, či tam lietá, či vidlo ho na čte. Ale nemal by som. Vyzerá to byť dosť veľká zóna tu. No poď, čuráku. Len poď. Hello there. Dobre, donárny, ja si skočil. Je to bazilička. How you like that silver? Dobre, ja má tam lepku, môžeme hodiť toto, takto. Ja, že ma opiluje s tým poisonom, to by mi dosť skurvilo fight. Jo, Superior Falka je brutálna na tento boj. Chlapec dostáva toľko staggeru a toľko zranení naraz, že to sám nevie pobrať, že ako môžem byť taký silný. Dobre, toto akože mu necháme, hej. Ešte mi dal aj poison ten človek. Nebudeš to po mne kľuť. Jebanče. Vypokven. Dobre, netrafil. Reálne netrafil tú zvukovú bombu svoju. To ma hitlo, hej? Vážne. Dobre, nevadí. Poison 2, I think I should be still fine. Ja som mal tu šaka, že mám použiť Quen na to ten jeho lietajúci útok, ale on si povedal, že nie, však to dožnem. Never again, I'm gonna tell myself that. Dobre, paráda. Chlapec, easy target. Stačí len mať správnu prípravu, ladies and gentlemen. A boje sú potom tak jednoduché, ako facka. No dobre. Ale tu vedľa sa nám skrýva ešte pán Vidlohon alebo pani Viverna, jedno z toho. Ale vyzerá to ako Vidlohon, keďže má ten chvost a ten... to vejké čelo. To je dobrý pokus, šéfe. Vedel som, že niečo skúšaš. Instantne som tušil, že niečo skúšaš. Trebujem trošku sa vydýchať, hej, daj mi chvíľu. Som predsa starý. Mám biele vlasy. Dobre, nestiel som. Nestiel som aktivovať Quen. To hovorím, Geralt je niekedy spomalený. Žiadom sa svoj vek. Nechceš si poletieť dozadu náhodou. Ja to presne som chcel, lebo nožek som do teba pohľadať chvíľu. Teraz už to Geraltik stihol. Paráda. Zvalili sme ho kušou. Nikam letieť nebudeš. You are going nowhere, boy. No. Paráda. Brutálne looty tu nás, chlapcov. Úplne ľahká robota, akože... Máme ešte Falku Blood? Máme, čiže môžeme si to... Môžeme to ešte aj využiť na tento zaujímavý bod, čo je tu ďalej, ak tam niečo bude. Ak tam niečo bude, čo... sa dá zabiť oceľovým mečom. Pokiaľ to bude zase nejaký prízrak, tak bohužiaľ, ale... No mi zdá, že zase tam počujem Vivernu alebo Vidlohona. Jo. Viverna alebo Vidlohon, jedno z toho. Tam je teraz. Takže to by sme mali vybaviť tiež bez problémov. Show me what. Hello there. You burning boy? You burning? You like to burn? No. A teraz čo? Veľmi debilné prostredie na boje, ale tak čo už. Niekedy si človek nemôže vyberať. Toto je ešte horšie, ak som čakal reálne. Preboha živého, čo robíš? Tak toto je dobré, ty kokot. Nič, more, fucking die. You are breaking my immersion.
Tak, čau. You broke my immersion, you little shit. A ľud z teba je až tu reálne sa glitchol. Pozrite, ako levituje tam. Ježiš. Jo, not every game is perfect. That's just how it is. Even this perfect game is not that perfect. Ale tak, čo už. Bohužiaľ, debilné prostredie, sa bugla vyvernička, nevadí, nevadí. No a posledné zaujímavé miesto, čo je tu na tejto hore, a to je táto väža, takže som zvedavý. Skrýva sa tu niekto. Klop, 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 kto je tam? Nikto tu není. Tak to je super. To sa mi páči. Môžeme to tu lootnúť teda, keď tu nikto nie je, na pohodu. Aj keď na mape sa mi zdá, že tam píše, že to je hlídaný poklad. Ja v pohode, už sme si zvykli na toto. Tábor zbojníkov, ktorý je prázdny. Hlídaný poklad, ktorý nikto nestraží. Akože, ja som s tým v pohode celkom. Mne to nevadí, zadarmo loot je najlepší loot. Dobre, tak máme očividne všetko, toto je čestka, nie? Hej. Nakres zabijacké pieštince a nejaký meč, ktorý je savage. Drevo, ty kokot! Wow! Reálne v celom lese nič, ale na reálne vrchole kopca niečo, reálne. Akože chodite do piči, reálne, ty kokot, to není možné toto, že toto sa stalo teraz. No, tak čo už, nebudem nadávať. Okej. Okay. Takže prešli sme si toto tu všetko krásne. A teraz nám už ostáva len dolné pobrežie, čiže sa fast travelneme sem. Prejdeme cez bažinu. A pôjdeme na posledný zaujímavý bod, ale to až v ďalšej časti. Takže ja pevne verím, že sa vám táto ďalšia časť z Zaklinača 3 divokého honu Enhanced Edition páčila. A vidíme sa pri ďalšej, takže pekne sa majte.